Monika. Alimenty. Plyn. Alimenty. Voda. Alimenty. Co? Iron Mile. Čo píšeš? Milý Miki, keďže Interpol sa do mňa zakúsol ako, jak sa hovorí, besná féna. Vyzerá to tak, že tu v Belize bude musieť zostať trochu dlhšie, ako som plánoval. Ale zase, stráva je tu úplne nebičko v papuli. Černošky prítulné, jak trojmesačné šteniatka. A je tu teplejšie, jak na pochode za práva gejov. Navyše, ako môžeš vidieť na priložených fotkách, otvoril som si tu krásny plážový bar s názvom Slovenská chyža. A rivieru už tým pádom nebudem až tak potrebovať. Takže o pár dní sa u teba zastaví človek s darovacím dekrétom? A moja karčma zmení majiteľa. S teplým pozdravom, Miňo. Cipána! Do mačky! Toto co? Toto nie je normálne, dačo? Darovací dekret, čo to? To ja budem majiteľ? Ja budem nový majiteľ? Ja budem majiteľ karčmy? Ja budem nový majiteľ karčmy, Miňo?